priatelia, takže týmto vás chceme pozvať na super party, ktorá sa uskutoční už túto sobotu 19. októbra. V High Street klube na Vysokej 14 bude to Hot Hell Night, preto treba dojsť v oblečení, ktoré bude hot, hot, hot a dostanete pri vstupe special drink. Takže tešíme sa na vás, bude to veľké party, spojenie vlastne viacerých udalostí. Budú to v prvom rade naše narodeniny, máme 22 krásnych žôčkov a takisto tu budete mať zaujímavých hostí. Ako je moja maličkosť a ďalej tam bude aj môj priateľ Tomáš z Vyvolených, takže babi, fanúšičky, môžete sa s ním odfotiť, môžete si vypýtať autogram. A získate možno že zaujímavé ceny, budete mať sexy hostesky okolo seba a aj nás, sexy gogo tanečnice. To veľmi radi vám zatancujeme a potom už bude voľná zábava, kde budeme oslovať naše národky, takže kľudne nám neváhajte doniesť veľa darčekov. Takže nezabudnite doniesť darčeky, super náladu, hovorím spolu slovo super, a bude tam aj super Je DJ. to super! Bude na vás čakať aj super DJ Chamel. A okrem toho, okrem samozrejme tej dobrej nálady, ako spomenula Simonka, radšej si doneste aj papierík so svojím menom a adresou, keby sme sa moc rozbili a netrafíte domov. So svojím menom a adresom. Adresom. Ide o život. Ide o život.